Na Slovensku máme prvého obvineného teroristu. Je ním 33-ročný Stanislav z obce Spišské Vlachy. Mal vyrábať výbušninu, ktorú chcel odpáliť počas obradov v kostoloch. Ako jediní sme boli pri jeho zatýkaní. Toto je 33-ročný Stanislav. 24. októbra ho zadržala polícia. Pri domovej prehliadke u ňoho našli drogy. Tie si mal vyučený farmaceut vyrábať sám a distribuovať v Košickom a Prešovskom kraji. V Košici robil lekárnu, co znam. Ostatní ho prepustili, je nezamestnaný. Polícia ho obvinila z drogovej trestnej činnosti. Po takmer 3 mesiacoch ho ako prvého Slováka obvinili aj z terorizmu. 33-ročný Stanislav napísal rodine začiatkom roka list, v ktorom priznáva, že polícia sa ho chystá obviniť z terorizmu. Rodina však novému obvineniu nechce veriť. Podľa nich chce ich syn na seba iba upútať pozornosť. V liste totiž napísal, že chce rozprúdiť verejnú diskusiu o legalizácii drog. Pri domovej prehliadke rodinného domu našli okrem drog aj výbušniny. Tie plánoval odpáliť v kostole. Stanislav si nakupoval voľne dostupné chemikálie, z nich vyrábal nástražný výbušný systém. Nálože skladoval v garáži rodinného domu, kde býval. Menovaný tvrdil, že by to umiestnil ako voľne položenú batožinu a na diaľku by to odpálil. Tieto výbušniny skúšal odpaľovať aj v lese. Ich účinok zhruba zodpovedá účinnosti ručného granátu RG4. Výbušninu plánoval odpáliť počas omše. K tomu sa aj priznal. Cieľom bolo zastrašiť obyvateľstvo. Pretože podľa jeho názoru cirkev, náboženstvo sú nástroje na ovládanie ľudí a brzdia pokrok. Stanislav bol už 3-krát súdne trestaný za majetkovú a drogovú trestnú činnosť. Od októbra je vo väzbe a tak skoro sa z nej zrejme nedostane. Mimo toho je obvinený samozrejme z nedovoleného ozbrojovania a sprechovania omamných látok. 33-ročnému Stanislavovi hrozí 20 až 25 rokov za mrežami alebo doživotie. Pavol Janič a Veronika Hulíková, televízia JOJ.